Vítajte pri ďalšej epizóde Overtime od NFL.cz venovanému najvyššej českej súťaži v americkom futbale. Dnes máme úplne klasický program, takže ak ste videli nejakú našu epizódu, tak presne viete, čo vás čaká. Najprv si povieme o tých zápasoch, čo sa odohrali tento víkend, potom máme pripravený rozhovor s jedným z tímov ligy a na konci si povieme o zápasoch, ktoré nás čakajú tento najbližší víkend, takže poďme to hneď rovno odpáliť. V tej prvej časti máme toho trošičku menej ako zvyčajne, pretože tento víkend sa hrali v našej lige iba dva zápasy. A v tom prvom sobotňajšom Přerov privítal doma Ostravu Steelers a tak ako sme tu hovorili minulý týždeň, v tom zápase padlo strašne málo bodov. Přerov vyhral 10-3 a my sme tu možnosť, že Přerov by pomerne prekvapivo mohol vyhrať, naznačovali, ale hovorili sme o tom, že je to reálne v prípade, že v tom zápase nenastúpi zranený quarterback Ostravy Amos Feranec. No a Přerov vyhral napriek tomu, že Amos Feranec do tohto zápasu nastúpil. Tak Petře, ty si ten zápas videl, tak pod nám povedať, čo sa tam vlastne stalo. Já jsem upřímně se teda musím přiznat, že jsem viděl fakt jako kousek, to spíš jako i začátek třetí čtvrtiny, takže jsem to viděl do stavu 10-0. Nicméně na začátek prakticky hned z prvního driveu Ostrava šla pantovat, nevím, jestli to bylo po třetí tři, myslím, že to byly tři a ven, takže šli pantovat, hned první drive Přerova, první hra Jakub Smolík, prostě neuvěřitelný 50-yardový běh, hned takhle na úvod. Vlastně celý ten zápas se prakticky odvíjel o tom, jestli Kuba Smolík je na hřišti nebo ne. V tom prvním driveu teda se jim to moc nepovedlo, nebo nechci říct nepovedlo, ale trefili field goal. Z následujícího driveu opět Ostrava zase punt, prostě pro něj něco asi v této sezóně trošku nevídanýho. A hned prakticky z druhého driveu Přerova na čtvrtý down a asi nějakých 25 yardů, kdy museli zahrát pouze 5 yardů do toho, aby měli domovou várku pokusů, tak Randall Moore neuvěřitelně utek z té kapsy, utek prakticky dvou skládkám a dlouhým pasem to poslal prostě do endzóny, kde se vyloup receiver Přerova a ten si zachytil vytoužený touchdown, takže v tu chvíli rázem během prvních 8 minut Přerov vedl 10-0, což jsem fakt jako upřímně nečekal. Pak už to bylo svým způsobem v režii obran, jo? Tam už jako ta přerovská obrana ne nadarmo si ji tady jako trošku už jako trošku zbojím, že tam vždycky něco řeknu špatně, ale prostě ta zabrala, ta držela tu Ostravu, co nejdál to šlo. Drželi prakticky celý zápas, oni je prakticky k ničemu nepustili. Takže co mě třeba zarazilo na straně ostravské obrany, tak když se Kuba Smolík rozběh, mně tam přišlo strašně hrozně, že tam je strašně misteklů. Mhm. Jo, já jsem teď viděl běh prostě, nebo já jsem si to ještě teď trošku zpětně koukal a tam byl běh, dejme tomu pro nějakých 30 yardů nebo 25 yardů a tři hráče prostě obešel, tři hráči po něm skočili a všem jsem se vysmík a až ten čtvrtý hráč ho zastavil. Takže strašně mi steklů Amos Feranec naházel sice 206 yardů, ale asi k ničemu takhle zásadnímu se nedostali. Ve třetí čtvrtině, jestli se nepletu, ve třetí čtvrtině, tak tam byl, myslím, minutu do konce třetí čtvrtiny, minutu a půl, tak kopali field goal, když se dostali do nějaký dokupové vzdálenosti a pak už se to skóre vůbec neměnilo, takže tam už si dokážu jenom, nechci říct domyslet, ale víceméně to bylo v režii obran. Bolo na Amosovi vidieť nejaká limitácia po tom zranení, kvôli ktorému vynechal predchádzajúci zápas? Bolo vidno, že nejak obmedzený v tej pohyblivosti, lebo predsa on akože tá mobilita je pomerne dôležitá súčasť jeho hry. Za mě byl trošku zpomalený. Samozřejmě měl ortézu na koleni, pokud jsem to Mhm. dobře viděl, tak tam měl ortézu. Takovou tu kovovou, nemyslím si, že byla kovová, ale takhle, vybíhal z kapsy, což jsme mu už tady jednou jako vyčítali, že hrozně často vybíhá z kapsy a prostě trošku po mahomsku háže prostě na nějakýho receivera. To se mu zase přerovská obrana si to prostě výborně pohlídala
ale on tam má i celkem docela dost naběhaných yardů, což mě taky překvapilo i s tím kolenem. Tak nevím, jestli jak velká ta limitace je, ale na mě to tolik nepůsobilo. Ale snažil se spíš zůstávat, když už měl pasovou akci, snažil se spíš zůstat v té kapse, roloval spíš jako v momentu, kdy fakt jako musel. Jinak Mhm. jako nemyslím si, takže asi nějaký strach o to tam bylo. Možná z toho taky pramení to, že byl čtyřikrát sekovaný, jo, takže i když jednou tam, nevím, jestli se to jako zase bere, ale jednou se tam na něj vyřítil outside linebacker z pravé strany Přerova, Mhm. to znamená z levý Ostravy, tak najednou se nějak asi leknul, normálně zakop a upadl prostě na zem. Trošku komické, nechci jako říkat, že to je jako nenormální, ale tohle to se prostě občas stane, že vás Mhm. prostě ten hráč tam takhle překvapí, takže prostě zakopnete, spadnete na zem, to se prostě občas stane. Ale nemyslím si, že tam byla nějaká vysloveně velká limitace, nebo limita velká. Ta ortéza není příjemná na tom koleni, když jste zvyklí hrát bez ní, takže je spíš nějaká přizpůsobenost a ta spíš je spíš jako možná taky párkrát jako přehozený, podhozený jako receiver. Ale přerovská obrana si to prostě pohlídala, takovýhle tyhle ty pasy na ty vzdálený, na ty další receivery, takže Jasné. Večko Přerova, pomerne cený skalp, na druhej strane, ako to hovoria Simrmani, víťazství Pirhy, hej, lebo stále bilancia 1-1 medzi Přerovom a Ostravou, lepšie skóre v prospech Ostravy, to znamená, Přerov by potreboval preskočiť Ostravu v počte víťazstiev, aby sa mohol ešte dostať do play-off, s tým, že v tomto momente im zostávajú do konca sezóny dva zápasy a majú o jedno víťazstvo menej, čiže zostala im cesta do play-off už len v takom naozaj výnimočnom setupe, kde Přerov by musel vyhrať obidva zvyšné zápasy svoje v sezóne a Ostrava by naopak musela úplne všetky prehrať, čo môže byť akože pomerne no, ťažká úloha. Skôr ako je možné, že Přerov týmto pomohol Bratislavčanom, ktorí majú síce tiež len dve víťazstvá a tiež horšie vzájomné zápasy s Ostravou, ale majú ešte o jeden zápas k dobru oproti obom týmto týmom, takže trošičku Přerov skomplikoval ten boj o to posledné postupové miesto v rámci ligy a je to super, že nám takáto tajnička možno zostane otvorená až do posledného kola ligy, ale pomohol teda skôr Monarchs ako sami sebe. já mám ještě Druhý... teda jednu, já mám, Mhm, promiň, že ti do toho ještě skáču, já mám teda k tomu ještě perličku, na kterou jsem si teď vzpomněl, nebo perličku, daj. takovou věc, na kterou jsem si vzpomněl, nehrát Jalen Conwell. Ten tam vůbec neodjel. To, což Mhm. mě překvapilo a na roustru vlastně, nebo na té soupisce, který tam byl, tak tam přijeli asi ve 35 hráčích. To mě taky překvapilo, že nepřijeli asi, zřejmě nepřijeli všichni, takže asi taky mohlo tohleto jednu z toho hrát jako roli, což mě překvapilo, že Jalen Conwell, který je tady právě od toho, aby hrál, tak jako nejede do Přerova, jo? Jako, jestli tam je něco, nějaký zranění, to netuším. Asi Ale tam v tom ale zápase nebyl. No asi niečo musí byť, lebo z Ostravy do Přerova to vôbec nie je nejako ďaleko, ale to bol jeden zápas, ktorý sa už hral vlastne v sobotu, teda iba zopakujeme, Přerov Mamoc porazili na domácom ihrisku Ostrava Steelers. Druhý zápas, ktorý sa hral v nedelu, to bolo Knights Derby, repríza finále z minulého roka. Znojmo Knights teda privítali Nitra Knights a teda pokiaľ som to videl, tú sideline správne, tak aj Znojmo tam nebolo v nejakom obrovskom počte ako domáci tým. Vlado, ty si na tom zápase aj fyzicky bol, tak skús nám povedať, že čo tento veľmi tesný zápas v konečnom dôsledku rozhodlo. No ja len doplním, ja som si dal tú námahu, že som tých hráčov aj fyzicky spočítal, aby sme náhodou nejakým takým tým participation reportom, keď sa občas aj tí zranení dávajú do počtu, aby potom mohli nastúpiť v play-off, nedali pomýliť. Znojmo malo 34 hráčov, ak som dobre počítal, nastúpených na ten zápas a jedna z tých vecí, ktorá sa na tom výsledku podpísala, je, že naozaj evidentne tam boli nejaké výpadky spôsobené zraneniami, lebo bolo často vidieť, že hráči vlastne z ofenzívy zaskakujú v defenzíve, typicky teda, že receiveri hrali viacerých defenzívnych backov a Nitra to húfne využívala, kedy akoby práve jedného z týchto receiverov Vojtecha ako opakovane targetovala v obrane v podstate vždy, keď mal jeden na jedného situáciu, čo vlastne bolo potom, to vyústilo do troch
defensive pass interferences a aj do nejakých ako skompletovaných lob, takže tam to v celku horelo a je zjavné, že tam tá obrana bude nejakým spôsobom preriedená. V prípade Znojma ako viacero tímov s týmto strágluje v tom veľmi nahustenom programe, ktoré majú v rámci Českej ligy. Keď sa bavíme o tom, čo rozhodlo, bavili sme sa o tom, že ako kľúčové budú v podstate v tomto zápase výkony legionárov, alebo teda importov, ako ich voláme u nás. Nitre sa podľa mňa veľmi slušne podarilo v tomto zápase relatívne udržať na úzde tú extrémne silnú receiverskú dvojicu Znojma, teda konkrétne Jacoba Kerrina a Zacharyho Denajka, ktorý zrejme sa tiež trošku vyčerpával aj tým, že aj on nastupoval v obrane a obaja títo hráči hrali aj special teamy, takže naozaj mali toho ako plné kecky, lebo niekedy ako fakt človek mal pocit, že z toho ihriska nejdú dole. Ten zápas sa začal pomerne jednoznačne. Nitra tam získala vedenie, ako v polčase to pomaly vyzeralo ako rozhodnutý zápas. Skóre po polčase bolo 17-0, takže z tohto pohľadu to, že to nakoniec sa skončilo akože iba o 6 bodov, tak to ukazuje, že naozaj to, čo sme viackrát videli v podaní Martina Kociana, a to je to, že dokáže robiť tie adjustmenty, prispôsobovať hru svojho týmu, tak to naozaj akože zafungovalo fantasticky. Znojmo sa dokázalo vrátiť do zápasu, dokázalo ho zdramatizovať pomerne výrazným spôsobom, ale v niektorých tých kľúčových momentoch, kedy už boli blízko tomu, že by s tým mohli niečo spraviť, tak sa akoby trošičku strelili do nohy tým, že miesto to, aby nejaký postupne útok rozvíjali, tak odovzdali nejakou neúplne uváženou prihrávkou do double coverageu, napríklad loptu a podobne. Zároveň jedna vec, ktorá naozaj Znojmu nepomáhala v tom zápase, tak boli opakované fauly, kde ako nemám v tomto momente k dispozícii štatistiku a mám pocit, že Nitre podarovali ako asi viac ako celé ihrisko. Nitra, bol tam jeden moment, čo bola naozaj úplne obrovská chyba, ktorá pomohla dostať Znojmu sa späť do zápasu a to bol mafnutý punt v podaní opäť prekvapivo ako hráča, kde by človek čakal skôr, že bude tým lídrom a to opäť vraciame sa k legionárom, vlastne Dijon Carson bol ako punt returner a pokúšal sa o naozaj nezmyselný taký catch toho puntu, kde vôbec nebol v situácii, že by ho nejak veľmi mohol zachytávať a proste len ho tečol a umožnil Znojmu zakrytú loptu vlastne už po zlíhanom drive a začínať z fantastickej pozície a skorovať. Takže takže takto tam akoby pomohli Nitrania dostať Znojmo späť sami na koňa. Ja by som možno, tým, že som mal možnosť byť na tom zápase osobne, ako komentoval pár slovami aj možno takú tú organizačnú stránku toho zápasu. Musím povedať, že v Znojme je tá organizácia naozaj na výbornej úrovni. Ten štadiónik ako pre diváka poskytuje naozaj akože celkom fajn komfort. On sa ešte stále dostaviava. Mám taký pocit, že čerstvo zrekonštruovaný, veľmi pekný, tá kapacita je dostatočná, aj to zázemie, všelijaké tie proste stánky a zábavy pre deti naozaj na úrovni tam v Znojme. Ja mám možno len takú akože drobnú výhradičku a teraz to je také, že dovolím si spraviť že úplnú že odbočku. Hej? A nechcem, aby to vyznelo, že idem akože zatargetovať len toho jedného človeka, ktorý akoby komentoval ten zápas na štádione v Znojme. Hej? Ale dovolím si to proste spraviť ako z pozície človeka, ktorý sa tomu komentovaniu na štadióne venuje, ktorý ako na to dostáva väčšinou pozitívnu spätnú väzbu, aj nejakú tú oficiálnu, lebo napríklad sa vyhodnocoval ten náš komentátorský výkon, keď sme vlastne na checkbowle boli tí štadiónoví hlásatelia, mali sme tam od delegáta veľmi dobré hodnotenie, takže beriem to, že OK, z pozície niekoho, kto tú robotu robí a kto ju robí relatívne dobre,
môžem si dovoliť hodnotiť. Zároveň bol som na väčšine štádionov Snapback z lige, aj na niektorých druholigových, viem to aj porovnávať a teraz rovno poviem, že to, čo ja hovorím, že to nie je záležitosť jedného štadióna, to sa podľa mňa deje na viacerých a dostal som sa do bodu, že vážení kolegovia hlásatelia, mám chuť vám niečo povedať, hej? A OK, môžete mať na to iný názor, hej, ale skúste ten môj akože zamyslieť sa nad tým a zobrať ho do úvahy, hej. Ja si nemyslím, že hlásateľ, ktorý je na štadióne, by mal nejakým spôsobom byť ironický alebo zhadzovať hráčov súpera. Je jasné, že väčšinou je to niekto, kto má nejaký veľmi emocionálny vzťah k tomu domácemu tímu a chce, aby ten tým vyhral, ale mal by myslieť na to, že aj keď nemusí byť, samozrejme ani by nemal byť neutrálny, tak hej, tak nejakým spôsobom reprezentuje ten klub zároveň. Často sú tam aj nejakí fanúšikovia tých hostí a jeho úlohou je prispieť k tomu, aby ten zápas bol na vyššej úrovni. Hej? Tí hráči sú tam tí hrdinovia a nepomáham ja úrovni toho zápasu, ak ja budem zosmiešňovať časť tých hráčov, čo sú na tom ihrisku. Čiže ironicky hodnotiť nejaké veci, čo tí hráči súpera spravia na tom ihrisku, alebo nejaký ich výzor, to tam absolútne nepatrí. Hej? Akože, aj keď ten komentátor, ja neviem, trikrát bol bývalý hráč, a ak bol aj nejaký výborný bývalý hráč, a opäť opakujem, toto sa netýka len štádiona v Znojme, tak podľa mňa sa jednoducho nemá nejakým spôsobom vyvyšovať na tých hráčov, čo v tom momente sú na tom ihrisku. On je tam od toho, aby tým divákom sprostredkoval, čo sa na tom ihrisku deje, dovysvetlil to, čo napríklad nemusia rozumieť a robil tam nejaký ten servis, hej, a nie nejakú zábavu, hej. Čiže, ako, toto je možno jediná taká vec, čo z tej organizačnej stránky, akože mne trošku kazila ten dojem, plus teda ako, bratia Česi, nehnevajte sa na mňa, ale useknúť slovenskú hymnu v polke, ako, keď to púšťate pred zápasom, to sa nerobí, hej. Študujte si, jak vyzerá. No, takže A takto, ale inak naozaj, návštevu štádiona v Znojme odporúčam. Veľmi sa teším, že sa tam pôjdem teraz v júli pozrieť znova na finále a musím teda povedať, že keď nepočítam tú jednu malú vec, tak ako znojemský tým to naozaj po organizačnej stránke robí veľmi dobre. Já tě um, úplně rozumím. Promiň, Peťo, že jako no, taky skočím, až by si taky konečně jako mohl něco říct. Já to naprosto chápu, to, co si právě teď řekl, já jsem s tím měl úplně stejný problém, když jsem koukal na stream z Nojmo Plzeň. Úplně stejný dojem jsem z tohle toho měl, co si prostě teď řekl. Štvalo mě to, bylo to prostě nějakým způsobem, nechci říct neprofesionální, ale prostě dehonestující pro ten hostující klub, kdy se prostě ten komentátor musí zdržet veškerých možných připomínek, ať na rozhodčí, na hráče soupeře, prostě na tyhle ty výkony to tam prostě nepatří a já už jsem vám to tady říkal, sice jsme nebyli nahrávaný, ale vím, že jsme vám to říkali, že jsme se o tom bavili, ale Plzeň to taky jednou zkusila, málem jsme se dostali právě se zápasem Plzeň Vysočina, tak to právě Libor Kurfres taky zkusil a v tu chvíli bylo prostě velký zlé, jak od soupeře, tak od rozhodčích, že už to chtěli dát i do zápisu. Už to chtěli dát i do zápisu. Ptali se i Martina Večese, jestli to tam chce dát. A on teda řekl, že ještě ne, že teda jako Libora zná, takže jako to je v pohodě. My jsme se potom právě o tom bavili, že tohle to prostě chceme z toho sportu vymítit, ale bohužel se vždycky najdou takovýhle jedinci, kterým prostě dáte do ruky mikrofon a prostě domácí tým je nejlepší a zbytek je povol, jo. Jako za tohleto, jako úplně chápu, co tím chci říct a já už se doufám, že už jako většina těch komentátorů nebo hlasatelů to na těch zápasech se většinou přeju si to, aby se zdržela těch nějakých neprofesionálních komentáří na hostující hráče a na výkony rozhodčí a prostě, aby jenom čistě dovysvětlil tu hru, co se tam děje, co se stalo a takhle, takže asi takhle, ja, přesně jak ja, jsi to řekl.
Ja len ak môžem, aby sme toto nejak tak zaramcovali, lebo nie asi každý mal možnosť si pozrieť jeden z tých streamov, hej, z tých zápasov, tak aby to nebolo také nejaké mystifikovanie niečoho. Viete aj povedať, že pre tých, ktorí ten stream nevideli, že vlastne o čom, nejaký príklad, že o čom sa bavíme, alebo na čo ako keby narážame? Alebo narážame. Také tie veci ako, hej, že komentovať defenzívne nejaké snahy o teklovanie, akože štýlom, že poď sem, tady si lehni, hej, alebo nejakého nejakého hráča, ktorý po nejakom zranení akože schádza z ihriska, niečo akože že tam si sedni a naschle, hej, alebo niečo, alebo komentovať vyslovene, že výzor hráčov, hej, akože OK. povedzme, že sú trošku Já jsem třeba pribratí, hej, a já tak jsem to právě fakt třeba z kort nepatrí na ten vodních, štadión. já jsem právě kort vodních slyšel právě výrok a teď si musím to trošku zahlodat v paměti, ale já na tohle to mám prostě jako paměť, kdy vlastně na plzeňského hráče Iana Edwardse tak byl hozený pro Znojmo, samozřejmě v neprospěch Znojma byl hozený DPI, to znamená Defensive Pass Interference, a samozřejmě, že ten komentátor se v tu chvíli utrhnul a řekl, že rozhodně tohle to nebyl žádný defensive pass interference, i když tam to strčení bylo jednoznačně viditelný a že hráč s číslem 1 Patriots si strašně přihrál a došel si pro ten foul. Přitom tam bylo úplně jasně vidět, že tam prostě dostal ten pohon na jakýmkoliv videu prostě a řekl, že to prostě pass interference nebylo, že to bylo čistý a tohle a já jsem v tu chvíli takhle seděl u toho Tak, streamu a myslel jsem, že jako tak tu vieš televizi čo, rozmlátím. no, jasne, ale bol to akože na jednej strane, že chápem, že niekto, kto je s tým nejak emocionálne spätý, alebo tak do toho vkladá tú emóciu a to je možno niekedy niečo, čo pri iných komentátoroch chýba. Samozrejme, tiež súhlasím s tým, že treba tam mať nejaký taký ten rámec do nejakej miery spravodlivý voči jednej strane aj voči tej druhej strane. My ale teraz sme už trošku dlhšie sa o tejto téme Nechajme tú zhovárali tému tak. Ja som, a čo som myslím mal si, na že srdci, povedal. viacerí, možno ktorí to videli, alebo teraz vlastne urobíme aj takéto Ať si promo, takhle. vieš, že keď o niečom rozpráva, tak just si najbližšie ten nejaký Hele, stream ať si môžeme u toho udělá pozrieť. každý svůj názor. Jako já jsem Hej, zastáncem, udělejte si každý svůj názor, koukněte si, ten zápas je stále, i si můžete kouknout zpětně na O2 TV nebo Premier Sport 2, on tam stále je, takže můžete 7 dní OK. zpětně, jestli se nepletu, tak se na to koukněte, udělejte si na to vlastní názor, jestli to je jako nějak jako Mhm. zahambení soupeře a takhle. Udělejte si vlastní názor, my tady to bereme jenom, jak to prostě vidíme my, jo, prostě jako. Takto, ako ja tiež len hovorím svoj názor. A ja Mhm. si viem predstaviť, že niekto tu je, kto hovorí, že nie, že ten komentátor má byť najväčší fanúšik, hej, a tým pádom on tam má akurát OK. hecovať akože v prospekt domáceho týmu. Kľudne si to môže myslieť. Vy nám môžete napísať váš názor Mhm. do komentu a my To poďme budeme hodně späť rádi. k hre. A Tak, teď tak. zpátky. No jasne. Ja som sa iba tak snažil vyvážiť tým, že tu nemáme nikoho zo Znojma, tak aby do nejakej miery tá diskusia bola aspoň trošku nejak vyvážená. Ale keď sa ešte vrátime k tej hre, mňa zaujíma možno, Vlado, tvoj názor tým, že na tom že štadióne aj si bol, aj si to aj sledoval a mal si možnosť vidieť aj niečo iné, čo iba my vidíme, to, čo vníma tá kamera. A pri aktuálnej tej situácii a v tom, kde sa ako keby to Znojmo nachádza, ja som počúval aj ten rozhovor, že tie štarty do tých zápasov sú slabšie. Ako to ty vidíš v snahe Znojma dostať sa do finále? Lebo tento zápas rozpráva o tom, že s najväčšou pravdepodobnosťou semifinále nebudú hrať na domácom štadióne. To znamená, že pôjdu buď na ihrisko Nitry alebo Vysočiny. Ak Nitra nezaváha v tých posledných zápasoch, tak to bude na ihrisko Vysočiny a teda si zopakujú to predchádzajúce minuloročné semifinále. Ako možno vidíš ich snahy? No tak tá tabulka Možnosti. teraz hovorí pomerne jasnou rečou. Hej. Ako Nitra má 7 víťazstiev, Znojmo 5, Vysočina 6. Hej. Jednak viac víťazstiev, lepší vzájomný zápas, tam akože veľmi niečo svietiť. Akože myslím, že šanca Znojma na domáce semifinále je relatívne limitovaná. Ako hovorím, je to o tom, že ja som mal pocit, že ten káder je preriedený zraneniami. Mhm.
to, že možno nezachytávajú tie začiatky zápasov, ono, ja neviem, či to skôr nie je o tom, že oni sú schopní robiť veľmi dobré adjustmenty. Takže u nich vidíš napríklad v druhom polčase zlepšenú hru, lebo naozaj majú veľmi kvalitný trénerský stav a vedia reagovať na to, čo ten súper hrá. A je to lepšie, to, čo pripravia tá samotná realizácia toho herného plánu na začiatku toho zápasu. Hej? Myslím si, že tie adjustmenty sú ich veľká výhoda. Oni napríklad mali v tomto zápase jednu smolu a to naozaj, že vlastne Michael Lufil utrpel také drobné zranenie práve počas driveu Nitry a kým bol dole z toho ihriska, on je naozaj veľmi dôležitá súčasť tej defenzívy, kým bol ošetrený, tak v podstate Nitra sa dostala až do tej pozície, z ktorej skorovala potom. Takže napríklad aj takéto drobné veci tam niekedy rozhodujú a pri takomto tesnom zápase, ktorý naozaj skončil o 6 bodov, ktorý mohol ísť oboma smermi, tak Mhm. naozaj takéto detaily vedia rozhodnúť. No ale Mě ten třeba zápas... překvapil, promiň, Prepáč, povídej, Peťo. no, že ten ale zápas vôbec, a ty si to aj povedal, nemusel takto skončiť. Na jednej strane sme tam videli ten mafnutý, myslím, punt to bol, hej, mafnutý punt a videli sme neúspešný pokus o onside kick, hej, aj to dalo Znojmu ihrisko, ale zároveň sme aj videli fumble, videli sme interception, videli sme tam ešte ten jeden skoro interception, čo myslím práve Michael Phil to zblokoval, tá lopta vyletela jemu nad hlavu, on nevedel, kde tá lopta je a padla, to kľudne mohol byť ďalší inťak. Nitra tam mala hlavne v ofenzíve a teda pri tom special týme zaváhania, čo tiež v konečnom dôsledku proti vyrovnanejšiemu alebo koncentrovanejšiemu výkonu súpera ich môže stať víťazstvo. Keď pozrieš na Nitru, tá tiež v tomto zápase tam, jak Češi hovoria, zakopítla veľmi veľakrát. Uh, ja som mal pocit, že Boris Butora si, a teraz ja neviem, či sa nepúšťame do neho už nejak trošku často, on to súvisí s tým, že aké má človek voči nemu vysoké očakávania. Mhm. Že ty si tiež nevybral taký akože trošičku slabší deň, akože tých prihrávok nepresných mi prišlo, že tam bolo pomerne veľa, opäť nemám v tomto momente ešte štatistiky Mhm. z toho zápasu sfinalizované, ale myslím, že viackrát si tam, no keď to poviem slušne, minimálne nerozumel s tými receiverami. Ale na minimálne v ofenzívnej line som tam myslím videl Zdeněk Nať, tam bol v ofenzívnej line, čo je normálne defenzívny lineman, čiže tiež tá ofenzívna linea sa nejak tak tvaruje. Vedel by si ale možno teraz, lebo my zvykneme byť tak kritickí, ale skúsme teraz byť tí pozitívni, výkonných hráčov možno, ktoré by si vyzdvihol, či už na jednej alebo na druhej strane? Nepoviem to akože že na konkrétneho hráča, ale mám pocit, že kde Nitra možno ten zápas trošičku vyhrala, tak to bolo v tom, aký tlak na Volodymyra Hrinkiva dokázala vytvárať ich defenzívnou lineou. To znamená, najmä v tom prvom polčase to bolo evidentné. V tom druhom sa už im lepšie darilo občas mu dať trochu času, ale v tom prvom polčase v podstate on bol non-stop na úteku. Tam sa tá ofenzívna line v podstate hrútila, tá protection tam neexistovala a všetky tie pasové hry, čo boli skompletované, tak boli proste niekde v rámci nejakého rolloutu, niekde proste k čiare. Hej. Čiže toto tam fantasticky fungovalo, že nepúšťali ich do takej tej klasickej pasovej hry z poketu. Hej, takže a potom ako podarilo sa im udržať akože aspoň čas toho náskoku v druhom polčase, ale toto mi prišlo, že na tom jednoznačnom polčasovom výsledku sa podpísalo najviac. Že já bych chtěl tady ještě jako k tomu, pokud k tomu můžu ještě něco říct, tak mě třeba hrozně překvapilo to, že i Nitra, když jsem viděl teda ten sestřih od České asociace, tak i do útočného snažení se v Nitře dostal Juraj Sanitra do útoku, jestli se nepletu. Aj Paolo Tak, Horník. a i Pavel Horník. A Hej, hej. právě, že i Pavel Horník, jestli se nepletu, měl 2 interceptiony. Mhm. Ten Áno. měl 2 interceptiony, A dva Juraj inťáky. jeden. A Jura jeden. Takže tu ty dva museli hrát taky jednu z těch velkých rolí. Co mě třeba překvapilo, že jak jste říkali určitě ty defenzivní beci na straně Znojma, jak jsou prostě taky možná už trošku, nechci říct domlácený, ale Zachary Denike, ten jeho interception byl jako nádherný. To jako jak se tam vyšrouboval zase do vzduchu, prostě Alá Gronkovsky, to je prostě jako, no to je prostě radost se koukat. Takže tohle bylo fakt jako nádherný. To byly fakt jako 4 interceptiony, na kterých se fakt jako bylo fakt jako hezký.
ten mafnutý pant od Dijona Carsona, tam už potom, jakmile to zalili Znojma, jakmile to zalilo Znojmo, já už tam byl na ně přímo záznam, už si tam takhle klepal na helmu, že už prostě věděl, že udělal blbost, že na to vůbec sahal. Bylo to tam krásně vidět. A jako to musel být jako hezký zápas, ale bohužel já jsem na to neměl nervy sledovat, protože mě šlo určitou sázku, co jsem uzavřel, takže a bohužel prohrál. Nebudu říkat, co bylo podnětem té sázky, ale Možno sa to dozviete, ale v možná se to nasledujúcej dozvíte, ale v možná z větší nasledujúcej pravděpodobností relácii. ne. Ja by som doplnil, že áno, boli tam naozaj, že tie výkony hráčov na jednej a druhej strane neboli veľmi dobré. Sme tam mali možnosť vidieť a určite, ak tieto dva týmy sa stretnú v semifinále, možno aj teda vo finále, tak bude na čo sa pozerať. A mňa oslovil výkon Tyrona Clarka. Tento mal naozaj veľmi pekné behy, ktorý sa dokázal vyhnúť tým skladkám, samozrejme Mario Biro s tými touchdownami, ale Matúš Titurus, to je tiež, že hráč možno, ktorý si nepripísal interception, alebo neskoroval samozrejme touchdown, alebo niečo podobné, ale naozaj veľakrát sa tam sťahoval s receiverami do zóny a vedel to pokryť z pozícií linebackera. To nie je úplne najľahšie, ale ten jeho výkon sa mi tiež páčil. To, Takže to ináč podpisujem. On na ten svoj rozmer je, ako povedal by som, veľmi, veľmi pohyblivý To na to, že linebacker. to je defenzivní lineman, nebo on je psaný, nebo je on psaný je jako outside linebacker. linebacker? Linebacker. Linebacker. Ale hodně často jsem ho právě viděl jako v rámci té defenzivní liney, to je jako on je velký na ty své fakt jako velký fyzický rozměry je velký a to, že udrží krok s receiverama, to je jenom jako jedině dobře. Pro něj dobře. Tak. No a tým sme uzatvorili celé kolo, lebo sa hrali iba dva zápasy, takže tá tabulka, ktorú určite teraz máte možnosť a vždy si my tak typujeme, že či ju Ondra Horák dá doprava dole, alebo doľava dole, alebo kde ju dajú, máte možnosť Niekde vidieť. tu je, no. Já Tak, si vždycky, ona je vždycky vedle mě a teď nevím, jestli tady je nebo tady, jako no, Kristička tak, ukázal. A tak. vím, že je vždycky vedle mě. Takže Podľa mňa tí z vás, ktorí to počúvate, tak sa to aj tak nedozviete. Tí z vás, ktorí to vidíte, tak vidíte, že kde je. Tá liga je extrémne, extrémne zamotaná a šancu na postup reálne ešte má 6 tímov. Takže máme sa asi na čo tešiť v tých nasledujúcich kolách. Já jsem spíš ještě zvědavý, jestli jako pokud, a to fakt budu hodně spekulovat, pokud si Plzeň připíše ještě druhý Včko, dejme tomu s Ostravou, což je nepravděpodobný, což si teda za mě myslím já, tak by se mohlo dostat jako do docela zajímavý, docela jako do jako zajímavá tabulka dokonce, no. No, tak ak by Plzeň zobrala body, neviem, či sa aj v Ostravě Amerike tak jako robí. už tak jako Pro, pro Bratislavu to je jenom dobře, že jo? tak to by sa aj v Přerove rozhodne potešili. Na druhú stranu, no, keby som si mal staviť peniaze, asi by som ich neposlal týmto Hmm, smerom. My já si, si taky ne. my si povieme nejaké tie naše predpovede, ktoré sa týkajú zápasov najbližšieho kola v záverečnej časti relácie. Ale ešte predtým máme pripravený rozhovor, ale ešte než sa dostaneme k tomu rozhovoru, tak je čas povedať našich partnerov, ktorí nám pomáhajú s výrobou tejto relácie. Tým prvým je ten, ktorého máme aj v názve tvojkávovar.cz, skvelá služba, ktorá vám či do firmy alebo povedzme do nejakej domácnosti, kde vypijete veľa kávy, dodá kávovar za jednu jedinú kačku ako prenájom, ak začnete odoberať pravidelne nejaké množstvo kávy, tak získate automaticky nárok na kávovar podľa toho, koľko tej kávy zoberiete, či nejaký menší do nejakej malej firmičky, ak vypijete proste 10 čálok denne, tak už sa vám to oplatí až po profesionálne mašiny do nejakých profesionálnych prevádzok. No a druhým partnerom je e-shop s oblečením vermont.cz alebo vermont.sk, kde je stále každý týždeň nejaká nová zaujímavá ponuka. V tomto momente sú tam nové kúsky od značky Diesel, sú tam nové kúsky od značky Peak Performance a nájdete tam aj nové veci od značky Karl Lagerfeld, takže ak si chcete vylepšiť svoj šatník, skočte tam a my skočíme na rozhovor s týmom Bratislava Monarchs.
Ako každý týždeň, tak aj tento týždeň ako súčasť epizódy máme pre vás aj rozhovor s jedným z tímov najvyššej českej súťaže. Dnes je to najstarší slovenský tím San Nikolaus Bratislava Monarchs. Som veľmi rád, že naše pozvanie prijali dvaja hostia. Z vedenia tohto tímu, aj keď stále občas ešte mám pocit, že zaskakuje sem tam ako hráč, je tu Lukáš Machotka a z toho tradičnejšieho hráčskeho kádra je tu Martin Bielopotocký. Chalani, vítajte. Ahojte. Ďakujem za pozvanie, chalani, ďakujem. Ďakujem. San Nicolas Monarchs mali tento víkend bye, pripravujú sa na mohutný finish sezóny. Martin, ako ste ako tým využili tento bye week na prípravu? Aké boli možno hlavné ciele počas tohto voľného týždňa a ako sa vám ich podarilo naplniť? Ja by som chcel k tejto otázke ešte povedať, že vlastne my sme mali začiatok sezóny v podstate 6 nepretržitých zápasov, ktoré vlastne zápasy končili práve zápasom s Nitrou. A môžem teda za seba povedať, a myslím si, že nie len za seba, že toto bola jedna z najťažších šnúr, aké som kedy zažil v tomto športe, a aj mentálne, ale aj fyzicky, a vtedy sme to voľno veľmi prijali a využili sme ho vlastne úplným voľnom, využili sme ho na regeneráciu a potom sme sa vlastne pripravovali na Přerov. No a teraz teda po zápase s Přerovom sme mali opäť bye week, čo sa teda opäť hodilo, a viac menej sme mali jeden tréning, ktorý sme využili na podstate na nejaké zlepšenie individuálnych zručností, hlavne u tých hráčov, ktorí menej zasahovali do zápasov. Bolo to viac menej v takej uvoľnenej atmosfére. Hráči mali veľa vlastne príležitostí vyskúšať si všetky činnosti. Nakoniec sa trošku hrálo a vlastne tento týždeň je už normálny game week a pripravujeme sa na Znojmo. Čo sa týka toho schedule, to sme tu na našich rozhovoroch už viackrát počuli aj z úst iných zástupcov iných tímov, že je to veľmi nabité. Čo by z vášho pohľadu, Martin, kľudne odpovedz ty, by bolo lepšie? Buď aby sa hralo menej zápasov, alebo teda aby sa začalo skôr, lebo neskôr sa začať nemôže, kvôli tomu, že potom už príde leto, dovolenky a predsa len nie ste profesionálni hráči, ktorí potrebujú aj regenerovať, majú rodiny. Takže čo by si skôr prijal? Myslím si, že pokojne by som začal o nejaký ten víkend skôr a s tým, že by najmä tomu tá 6-zápasová šnúra bola predelená jedným bye weekom, čo by bolo vlastne možno oveľa lepšie. Určite by to bolo lepšie pre nás. Myslím si, že aj vlastne úplne prvý zápas, úplne prvé kolo, myslím, že to bola Vysočina, s Nitrou sa hral o týždeň skôr a my sme potom začali vlastne o týždeň neskôr na to a hrali sme 6 zápasov bez prerušenia, čiže nevadilo by nám začať, dajme tomu, o týždeň skôr, prerušiť to jedným bye weekom a pokračovať tak, jak je to teraz nastavené, bez problémov. Len korektnosť, ten prvý zápas bol medzi Nitrou a Ostravou, ale hej, to bol taká ako keby predohrávka a ostatné týmy sa potom ako keby zapojili neskôr, ale minimálne aj, myslím, z Přerova tiež hovorili, oni majú prvý a posledný víkend majú bye, že čo je tiež robí ten schedule veľmi náročný. Každopádne, ale teraz ste mali bye week a chystáte sa na záver sezóny. Lukáš, čakajú vás teda posledné tri kľúčové zápasy, ktoré rozhodnú o postupe do play-off. Postup stále máte do istej miery vo svojich rukách, lebo tam sa tak trochu ráta aj s tým, že Ostrava predsa len vo Vysočine nevyhrá. Ako hodnotíš šance týmu a čo bude podľa teba rozhodujúce? Rozhodujúce u nás bude to, v akom rozpoložení v podstate prídeme do tých zápasov. Ja som to hovoril už v podstate na začiatku, alebo respektíve už keď sme sa minulý rok v lete rozprávali s head coachom, že vyskladáme perfektný tím a vlastne bude dôležité to, jak sa zohráme. Bohužiaľ, pred sezónou sme boli napeckovaný tým, môžem povedať, aj čo sa týka počtov, aj čo sa týka trénerov, hráčov, ale postupne to začalo padať a jednoducho tá šnúra nám nepomohla, ale verím tomu, že keby sme dokázali mať nejaký bye week, tak by sme sa dokázali určite odohrať lepšie zápasy. Tam sme v podstate rúpli z Ostravou, ktorú sme mali vyhrať. Dokonca aj Vysočina doma, nebyť tých nováčikovských chýb, tak sme mohli odohrať perfektný zápas a môžem povedať, že aj nejaký konkurenčný. A s Nitrou aj so Znojmom sme prehrali o bod.
Čiže to, že my vieme hrať ten futbal, to si myslím, že prehrať dva zápasy s tak silným superom o bod nie je úplná náhoda. Čiže ak nastúpime do zápasu so Znojmom, aj s Přerovom, aj s Nitrou, tak ako sme nastúpili posledné dva zápasy, tak reálne tam tá šanca je. Ale ja hovorím, u nás je dôležité tento rok odohrať kvalitné zápasy, tak aby sa na to dalo aj pozerať, aby si to užili fanúšikovia, aby si to užili hráči a hlavne už neriešiť nejaké play-off. My sme mali šancu vyhrať aj Znojmo, aj Nitru a nemuseli sme tu riešiť nejaké postupové kalkulačky, čo máme my Slováci veľmi radi. Ja som ju prestal reálne riešiť a v podstate beriem to veľmi pragmaticky a môžem povedať, že napriek tomu, ako ten tím proste dostal nakladačky, tak sa perfektne povzviechal a môžem povedať, že nebyť tých zranení, tak máme perfektnú stúpajúcu tendenciu alebo formu. A toto sme my napríklad minulý rok nepochytili, my sme mali pík v druhom zápase a potom sme išli dole, ale teraz je vidieť, že tá ofenzíva jednoducho rastie. To zohrate, tá chémia tam je. A len trpíme na to, že sme prišli asi o 7 alebo 8 starterov v defenzíve, čiže tam už reálne hrajú aj nováčikovia, čo je na jednej strane perfektná vec, čiže tie zápasové skúsenosti pozískávajú, takže sa teším. No, 8 starterov z 11 v defenzíve, to už je akože fakt, že silná káva. Ale z toho, čo rozprávaš, ja si beriem tú esenciu toho, že dá sa povedať, že Monarchs teraz majú 30 rokov od založenia a teraz je ale zároveň aj ten bod, kedy prichádza k takému rebuildu, že prichádza nová generácia, definitívne tá generácia predtým uvoľňuje priestor novým hráčom a preto aj tie postupové kalkulačky sú odložené, lebo toto je ten primárny cieľ sezóny? Ešte keď sme sa rozprávali s Rolom pred začiatkom sezóny, tak sme ten tým mali vyskladaný asi zo 70 hráčov a boli tam veteráni, nováčikovia a boli tam takí tí chalani v tom produktívnom veku, jak je napríklad Michalík Ivan a spol okolo neho. A boli sme tak nastavení, že v podstate naštartujeme tú sezónu s tým, že postupne začneme zapájať nováčikov, ale zranenia v podstate nás prinútili k tomu, že chalani nastúpili o niečo skôr a nenútenie, čo akože na jednej strane fasa, na druhej strane, keď očakávate nejaké výsledky, tak to niekedy zabolí, ale znova ten rebuild nastáva a myslím si, že nastáva vo viacerých tímoch. Je to vidieť, že jednoducho aj tie, lebo ja to aktívne to v podstate sledujem a už týmy dneska prichádzajú do zápasu s 30 hráčmi a už aj tie staré mená pomaličky odchádzajú a čiže nechcený rebuild a ja si myslím, že svetlé body do budúcnosti z tohto roka. Čiže zatiaľ to beriem veľmi pozitívne, aj napriek tomu skóre, ktoré je, ale ako človek, čo je už vyše 20 rokov pri americkom futbale, si môžem povedať, že sme urobili kopec práce tento rok, ktorý ani nie je vidieť a možno sa podarí prekvapiť, ale toto by som už nechal na zápasy, jak dopadnú. Ty hovoríš, že niektorí hráči odchádzajú, no to vidíme, že oni sa vracajú, niektorí sa vracajú opätovne a sú stále dobrí, takže ešte sa s niektorými nelúčme, je ešte možné, že ešte pár sezón ich na ihrisku uvidíme. Martin, ty si s organizáciou Monarchs aj s krátkou prestávkou, ak som správne počítal, 11 rokov. Keď porovnáš teraz to, kde sa Monarchs aktuálne nachádzajú a možno s tým časom, kedy ty si do Monarchs vstúpil, v čom je tá organizácia iná a v čom je možno rovnaká? Musím sa nad týmto trošku zamyslieť, lebo viac menej ja som vstupoval do organizácie v podstate v tej zlatej ére, kedy sa vyhrávali všetky ligy, z ktorých sme sa zúčastňovali. A ja teda som mal to šťastie, že sa mi podarilo už ako nováčikovi nejakým spôsobom začleniť sa do toho tímu a
a hrávať tie minuty. Vlastne aj ako starter už potom v ďalšej sezóne a vtedy musím sa priznať, že vtedy som si to až tak neuvedomoval, nakoľko sa na to viac pozeral čisto z tej hradskej úrovne a riešili sme iba to, že s kým hráme na najbližší zápas a teraz teda snáď môžem povedať, že trošku sa aj zapájam do toho diania okolo klubu a uvedomujem si, že vlastne čo všetko to obnáša, aby ten americký futbal, ten klub fungoval na takej, nazvime to profesionálnej úrovni, aký funguje. A nie je to vôbec jednoduché a hlavne je problém s tým, že to, ako to vnímam ja, že vtedy vlastne sme hrali na tom úžasnom štadióne v Dubravke a teraz sme na tej garde. Ale myslím si, že tých 30 rokov je niečo, čo sám vlastne vnímam veľmi pozitívne v tom zmysle, že na takýto šport amatérsky je to podľa mňa úžasná doba, že sa to takto etablovalo a ten klub má akoby dané nejaké tie korene, ktoré sú a je to vidno napríklad na tom depth charte, že tých hráčov je tam naozaj dosť a tak ako Lukáš hovoril, že ten rebuild sa deje a máme na čom stavať a toto vnímam ako veľmi pozitívne, že to nie je otázka fungovania z roka na rok, ale že reálne ten klub má tie základy, je tam tá 30-ročná história, na tom vlastne budujeme a myslím si, že každý hráč, a nie len hráč, ale aj realizačný tím z toho klubu je na to patrične hrdý, že čím ten klub bol a čím ten klub je a čím bude. Lebo ten potenciál tam je určite obrovský a viac menej my sa snažíme, aby sa ten šport dostal čo najviac do popredia a možno v minulosti, keď som do toho celého kolosu nastupoval, tak to nebolo tak mainstreamové, ako to je dneska, aj keď ešte stále sa tu má kde posunúť. Mm-hmm. Takže asi možno takto teraz, čo som sa zamyslel nad tým. Takže... Ja možno zareagujem na jednu vec, čo si povedal. Spomenul si štadión a obrátim sa na Lukáša, lebo to je podľa mňa taká vec, že odkedy podcastujeme, tak každého pol roka sa pýtame Monarchs a budeme sa pýtať, akože kým nedostaneme takú odpoveď, čo sa nám bude páčiť. Samozrejme, mladá garda má aj svoje výhody, ale predsa len je to otvorený štádion, ľudia tam nie sú nejak akoby krytí proti počasiu, aj to povedzme nejaké to zázemie je tam relatívne limitované, pokiaľ ide o komfort pre divákov. A ak chceme raz mať v Bratislave na tom futbale návštevy ideálne nejaké štvorciferné, asi to bude chcieť nejaké iné ihrisko. Možno niečo sa pohlo v tomto zmysle do budúcna, alebo zatiaľ zostáva všetko pri starom. A poviem to asi tak, že ja odkedy som v podstate nastúpil do vedenia 2019, tak som si zadal takú nejakú vnútornú motiváciu, že musíme proste vyriešiť ihrisko. To ihrisko v Bratislave, ja neviem do akej miery poznáte Bratislavu, ale v rámci Bratislavy postupne rušia v podstate futbalové ihriska. A to, ak si niekto myslí, že chceme byť na garde, lebo chceme byť na garde. Nám to poskytuje veľké pohodlie v tom, že dokážeme mať všetky tie sklady a všetky tie vybavenia na jednom mieste, a čiže nemusíme riešiť nejakú logistiku. Ale ak si vezmeme z pohľadu komfortu diváka, tak samozrejme je to veľmi obmedzujúce. Aj napriek tomu sa tam veľakrát ukážu tí skalní fanúšikovia. Ale tá situácia v Bratislave je totálne otrasná. Ja komunikujem s mestom už niekoľko rokov. Boli tam nejaké pokusy o to, že nech si vyhľadáme nejaký pozemok a jednoducho budeme tam riešiť, ale tie pozemky v Bratislave nie sú a ak aj je nejaký pozemok, tak buď sa rieši nejaká výstavba parkoviska alebo výstavba nejakého projektu a jednoducho tie cesty sú kompletne zahatané. Tá myšlienka toho, že by sme sa presťahovali alebo že by sme hrávali zápasy aj v iných možno obciach v okolí bola tiež, ale tá situácia s ihriskami je taká, že ani futbalisti sami nemajú kde trénovať a hrať zápasy. Garda ako taká je napríklad celú zimnú prípravu kompletne vybukovaná až do leta. To znamená, že my musíme ešte aj napriek tomu hľadať neustále nové riešenia, kde môžeme trénovať. A čiže ak prichádza tu tá otázka toho, že a prečo tá Bratislava hra na garde, je to preto, že naozaj reálne nie je kde hrať. Aj sme pouslovali štadióny slušné,
slušne nás v podstate odpálkovali s tým, že tu hrajú naše mužstva, dokonca sme skúšali aj Národný futbalový štadión, ale na to asi peniaze nemáme, ale jednoducho my si to uvedomujeme, vieme, ale ak môžem ja povedať, tak u nás je aktuálne najväčší problém aj tréningové ihrisko. My si potrebujeme ako klub vyriešiť vlastne to, že budeme mať nejaký stánok, kde nebudeme musieť neustále riešiť to, či je voľné alebo nie je voľné, ale budeme mať nejaký vlastný schedule, kde sa hráči budú sami nahlasovať a budú si chodiť hájať s loptou, alebo si pôjdu zabehať, tak ako sme to mali začiať z Nobelky. Ja neviem, ty si možno, Vlado, no pamätáš, Nobelka bola perfektná vec, ja som tam v podstate vyrastal, my sme sa tam stretávali s chalanmi hoci kedy a mohli sme si tam zahrať futbal bez toho, aby nás niekto napadal. Čiže je to veľký problém a riešime to a bude to náš gól reálne v následujúcich rokoch proste nejako toto vyriešiť a až potom pre nás bude zaujímavé riešiť nejaký štadión s tribúnou. U nás to potrebujeme postaviť na základoch tom, že nebudeme míňať tisíce až 10 000 na prenajom ihriska, ale budeme to investovať do vlastnej infraštruktúry, ktorá nám zabezpečí neustály rast. Mhm. A teda, keď takto komunikujete s rôznymi zástupcami vo rôznych futbalových štadiónov, vnímaš, že ten záujem a povedomie o americkom futbale je väčšie, stále sa rozširuje, ľudia to už vedia, čo je americký futbal, určite podľa mňa vedia, čo je Monarchs, keď mne kolegovia v práci, keď poviem americký futbal, sa pýta, Monarchs, tak a to by som nepovedal, že vnímajú americký futbal at all, takže asi to tam je, ale ako to ty vnímaš aj z tohto hľadiska, že je ešte stále potrebné veľmi, veľmi to všetko sejlovať a vysvetľovať, alebo sa to za ten čas niekde pohlo? Alebo takto ja doplním, sú tam akože proste stále tie predsudky, že nepustíme vás na ihrisko, lebo nám ho rozriete ako diviaky a tým pádom debata končí? A ten predsudok tam ani nie je, lebo sa k tomu ani v podstate nedostaneme. Čiže to, že by sme riešili to, lebo tam tá komunikácia musí ísť obchodne. Čiže nemôžem zavolať, že dobrý, prajem tu americký futbal, ideme hrať k vám. No, čiže to by som vyťahoval až v druhom rade. Nie, proste my nemáme ani šancu niekam ísť, ani že by sme mali šancu, aby nám povedali, nie, toto sa nám nestalo. Bolo EŠKP, kde sme si to v podstate otestovali, kde sme hrali niekoľko rokov a bolo vidieť, že sme paradoxne to ihrisko možno ničili menej, samozrejme pokiaľ bolo dažďové alebo moc dažďa, tak sme buď prehodili zápas, alebo jednoducho sme to riskli, ale ani sme nemali šancu sa dostať k tomu, že tak čo, mohli by sme si strúhnuť nejaký zápasík, jednoducho je to unblock, je to rušené. Ale druhá vec je, že pokiaľ by to nejaký štadión bol, tak určite si pripravím nejaký pekný materiál, vyťahnem si Elfku, vyťahnem si aj Nitru, aj Vysočinu, aj Znojmo, že áno, ono to reálne ide. Tým, že my nemáme tú možnosť, tak my si všetko vážime 400 krát viac. To znamená, že po nás ostáva čisto, my keď niečo slúbime, tak splníme, smetie a teda. Čiže aj tá garda je napríklad po zápase tak, ako keby sa tam nič nedialo. Čiže tým, že nemáme tú možnosť, tak keby tam bola tá šanca, tak verím, že sa ich chopíme všetkými 16 alebo 20. Lebo ono to musí byť určite, však aj Martin pre teba ako prehráča náročné. Ja som na tom poslednom zápase v Přerove bol, aj niekedy tie podmienky, je zákon schválnosti, buď fúka, alebo prší, alebo príde na 2 dní ochladenie o 20 stupňov, zrovna keď je domáci zápas. Takže že ono to tak všetko spolu nejak súvisí. Mám ale jednu otázku a tá je na oboch, jedna na Lukáša z teba z toho hľadiska vedenia týmu, Martin na teba z toho hráckého. Za posledné 4 roky Bratislava Monarchs má 4. head coacha. Peťo Meluš, potom vlastne jeho vymenením to začalo a vlastne sme došli až teraz k Rolovi.
čím to, jednak otázka, Lukáš, na teba, asi ešte nedám vydýchnuť a povedz, že čím to je, že po 4 rokoch štvrtý tréner, že čo sa tam deje, a Martin, na teba potom hneď zapätí otázka, ako náročné je to pre teba ako hráča a mentora tých mladších hráčov, ako keby na novo pripravovať a chystať ich na nejaký nový systém, lebo každý tréner tam má niečo osobitné. Tak Lukáš, možno začni ty? Ja som pri tom klube strašne dlho, a čiže jak v podstate Peter Meluš odišiel, my sme si v podstate zažili trénerov Ludo Gálka, potom tam bol Martin Kocian, bol tam Peter Meluš a bol tam Christoph Drajer, a v podstate po covide sme boli tak vystruhaní aj z peňazí, aj zo všetkého, že v podstate sme museli riešiť veľa otázok. V tom roku po covide bol Peťo Melúš, ktorý odviedol perfektnú prácu s tým tímom, ktorý v podstate bol vyskladaný z tých prvých hráčov, a následne sme sa s Peťom rozlúčili tak, aby mohli explorovať trochu ďalej a vyskúšať si aj iné týmy. A v podstate tam potom prišla tá otázka, že ideme to skúšať, pretože znova, my sme není profesionáli, my ideme veci intuitívne, snažíme sa nejako s tým tímom žiť a zistiť, že čo sú tie potreby. A čiže v prvom roku sme vyskúšali Mariana Husára, ktorý odvedol tiež perfektnú prácu, ale on je pracujúci človek a tak sa do toho zahryzol, až som mal pocit, že potom vyhorel. A čiže aj čo sa týka pracovne, proste bolo to strašne zaťažujúce. Dal ten tým nejako dokopy, ale jednoducho nie je to možné. Potom sme priniesli Aarona Pagea, ktorého bohužiaľ to bol ten jeden z tých horších pikov, by som povedal, ale tak znova nakupujete cez internet, a čiže všetko vyzeralo až do zápasu, kedy sa to celé začalo rúcať a už bolo neskoro meniť nejako trénera. Ale jak som v podstate pri tom týme bol, tak ja som tam počas tých posledných 2-3 rokov videl brutálny potenciál. Čiže tí hráči tam boli, aj čo sa týka ofenzívy aj defenzívy, boli tam aj tréneri, čo v podstate vedia, lebo Marian Husár a ja neviem, Aaron Page a proste tí hráči už tí seniorskí tam boli, ale nebola tam taká tá synergia. A to bolo to, že jak sme v podstate odohrali minulý rok posledný zápas, tak ja som sa s Rolom stretol, lebo som videl, že jaký má vplyv na ten tým. Je to určitý old schooler, a čiže má rád ten tvrdší futbal, ale je brutálny psychológ. Čiže my sme potrebovali niekoho na hlavného kouča, niekoho, kto vie pracovať s ľuďmi a vie individuálne pracovať s jednotlivcami, a celý ten čas, celý ten rok už pomaly to bude, čo začína pracovať, a ono to reálne začína zapadať do seba. Lebo znova fasli sme, boli sme 1-4, 1-5 a ten tým aj napriek tomu, lebo už to väčšina hráčov to mohla vzdať, ale sú tu a bojujú. Čiže Roland Spice s trénermi spolu s Marekom Gálkom, Marianom Husárom a ostatnými trénermi odvádzajú perfektnú prácu, a nám chýbal presne taký ten slovenský typ, že proste aj ti vynadá, aj ťa pokarhá, ale stále v rámci toho takej tej normy. A myslím si, že Rolo, aj napriek tomu, že je to pre neho ťažké, pretože je perfekcionista asi jak ja, my máme spolu dlhé telefonáty, ale viem, že odviedol perfektnú prácu a dokázal ten tým dať dokopy, takže to začína klapať. Samozrejme celý ten celok. A čiže je to skúška toho, že musíme zistiť, že musíme mať vždycky niekoho, kto bude taký ten psychologický typ, lebo je head coach, ktorý v podstate by mal viesť ten tým, nahajpovať vtedy, že keď treba, vynadať, keď treba. Čiže toto celé on splňa, a ja si myslím, že ak by chcel v budúcnosti, tak on by bol vhodným kandidátom na toto, s tým, že by bol doplnený od trénerov, čo robia futbalové rozhodnutia a trénovania. Čiže že on by bol
Že on bol ten, ktorý to tak nejak akože celý ten tým drží. No ale to je Manažer. pohľad človeka z vedenia, že ma bude zaujímať pohľad toho hráča. Začnem hneď, nadviažem na to, na čo Lukáš povedal, že Martin, aj ty to tak vnímaš, že Rolo, keď ťa pošle do hája, tak mu ešte za to poďakuješ, až cítiš sa šťastným, že vie to urobiť, a teraz to myslím v tom najlepšom slova zmysle, že skrátka, že vie byť tvrdý, ale tak správne tvrdý. Ja by som to povedal asi tak, že Rolo je skvelý, ako on je úžasne férový človek Mhm. a samozrejme tým, že teda je vynikajúci psychológ, tak on vie, ako sa má správať, myslím si, že k jednotlivému hráčovi. A toto je vlastne jeho veľká, alebo teda obrovská výhoda a viac menej, ja by som aj súhlasil s tým, čo hovorí Lukáš v tom zmysle, že trénovanie amerického futbalu alebo týmu amerického futbalu to nie je úplne ako bežné, ako dajme tomu vo futbale alebo basketbale, že tá rola head coacha je tam taká, že reálne ten tréningový proces vedie a skladá zostavy a tak ďalej, ale oveľa viac sa to podobá tomu, čo je v profesionálnom športe, že nejaký ten head coach alebo manažér vo futbale reálne iba príde na ten zápas, povyberá zostavu, nejako psychologicky to namixuje a sedí tam. A tunak je to tiež o tom, že viac menej rolo tam nie je na to, aby vyberal drily pre každého hráča alebo pre každú zložku hernú, ale viac menej je tam presne na to, aby každá tá zložka, ktorá pracuje pod, pod svojim trénerom, tak on proste len chodí ako taký dozorca a dozerá, aby vlastne všetko, aby sa všetko odohrávalo úplne naplno a aby sa nikto nemohol proste zašívať a nejakým spôsobom tým jeho prístupom, to, čo som povedal, že aký je on férový, tak ho chalani proste veľmi rešpektujú a to je to, čo si myslím, že minulý rok nám dosť chýbalo v podobe Aarona Pagea, že on tiež ako ľudský bol fajn chlapík, ale on nemal ten rešpekt a viac menej, čo sa týka toho, že by sme si museli nejak veľmi zvykať na nové systémy alebo tieto, ja neviem, ja ako môžem povedať za hráča obrany, že my viac menej fungujeme s Marianom už dlhé roky, že ten systém je plus minus veľmi podobný a tam sa poznáme a tam sa nejak zásadne veci nemenili. Čo sa týka útočnej strany, tak tam viac menej sme pokračovali tiež vo filozofii, alebo teda vybrali sme si druhú sezónu po sebe Desmonda Prašu ako nášho quarterbacka a nejakým spôsobom ten herný systém podlieha aj tomu, čiže tam si myslím, že tiež tí chalani už vedeli, čo môžu od neho čakať a on mohol vedieť, že čo bude čakať od týmu ako quarterback, takže v tomto problém nevidím a naopak veľmi som uvítal, keď som sa dozvedel, že Rolo bude head coach na ďalšiu sezónu a myslím si, že tiež je to správny smer, že je ten správny na to a tie zložky ostatné pozičné presne budeme už potom nejakým spôsobom developovať, alebo by sme chceli. Ak by som mohol vstúpiť, nie je to úplne tak, že Rolo bude head coach na ďalšiu sezónu. To som povedal, ak som to tak povedal, tak sa ospravedlňujem. Neviem, ako to bude. Ale nie, ja by som sa presne na to opýtal, lebo hneď na ďalšiu... Ja som sa na to chcel inak pýtať. Takže že presne ste v téme, lebo teraz je tam aj jeden aj Marek Galka, ofenzívny koordinátor, prvýkrát teda tak ako ofenzívny koordinátor, Rolo Spice, Marian Husár, to je už taká stálica na pozícii defenzívneho koordinátora a ten coaching stav je strašne dôležitý a že presne tá otázka smerovala k tomu, že toto je tá trojica, ktorá pomôže vystavať Monarchs a znovu vrátiť tú, jak si to ty Martin nazval, zlatú éru, teda tie ročníky, kedy Monarchs vyhrávali skoro v každej lige, kde boli. Začnem asi tak, že zlatá éra je za nami dávno. Ale druhá môže prísť. Áno, druhá môže prísť a musí k tomu nasledovať silná juniorka niekoľko rokov po sebe. Ja som v podstate produktom juniorského týmu a som súčasťou zlatej éry Monarchs, no čiže celé sme si to vyšlapali spolu s tými chalanmi, ktorí tam možno ešte aj dneska vidíte, nejakých 10 rokov sme fajtovali a bojovali na ihrisku tak, aby sme sa k tomuto dostali. K tomu sa musíme v podstate dostať a či toto je tá správna trojica, ktorá by to mohla nejakým štýlom niekam dotiahnuť. Z pohľadu seniorského tímu, áno, oni by mohli byť ten správny tím, ktorý by v
podstate mal nejakú kontinuitu, ale myslím si, že potrebujeme niekoho na dlhodobú prácu s juniorkou aj počas sezón, ako sú off-season, čiže niekoho fully attached, alebo niekoho, kto by to v podstate robil na full time. Až vtedy sa môžeme rozprávať o tom, že by sme sa nejako dopracovali k zlatej ére. A hlavne musíme nastaviť podľa mňa koncept, ktorý bude fungovať a bude sa to nejakým štýlom preklápať z flagu do teklu, z teklu a do seniorky. Musíme ustaliť playbook, čiže tak, ako to majú. Ja som už niekoľkokrát sa snažil spojiť so Štigim z Prahy, pretože mne sa páči, akú prácu robia s juniorským tímom a tam je to napríklad vidieť a oni sú reálne tým, čo prešiel kompletným rebuildom a bolo to postavené na tom, že pracovali s tou juniorkou a toto si predstavujem aj ja, že by sme mohli dosiahnuť. A ak by chalani ostali, tak oni by boli pekný fit pre seniorský tím, určite. Ale je to ešte skoro. Dôležité je, jak sa ukončí sezóna. Ja hovorím, musí sa skončiť pozitívne. No, dostanem sa ešte aj k tomu, že pozitívne, ale Martin, ty si spomínal, že teraz už si aj predsa len už aj v tej hráčskom období, že keď už viacej mentoruješ, viacej trénuješ, ty si spomenul niekoľkých hráčov, ktorí sú aktuálne tréneri, inak keď si hovoril o juniorke, tak práve Marek Galka úspešne viedol juniorku až do finále. Martin, teba to do tréningu a mentorovania, koučovania mladých hráčov neťahá a že by si rozšíril tú plejadu hráčov, ktorí by pomohli vystavať tú novú juniorku? Lebo všetko je to o koncepte a všetko je to o hráčov, ktorí to nejakým spôsobom vykrývajú, len je problém ich nájsť. Je tu taká otázka, že na ktorú teraz v tomto momente tiež ešte neviem odpovedať. Ja sa snažím byť takým prínosom, takým mentorom z tej pozície toho spoluhráča, že predsa len ten vek je už taký, že už sa na to pozerám aj z toho hľadiska, že možno by bolo aj fajn sa pozerať už na budúcnosť po futbale. Ale samozrejme, že keď hrám, tak ja sa snažím môjim prístupom vždycky nechať tam 100% a to je vlastne to, čo akoby tým pádom aj odovzdávam tým ostatným spoluhráčom, alebo sa aspoň o to pokúšam a či ostať pri futbale ako v trénerskej úlohe. Ako pri futbale určite by som chcel zostať. Ešte neviem, v akej presne forme, lebo však chalani, čo ma poznajú, vedia, že ja mám strašne veľa aktivít aj športových, aj mimo futbalu a okrem teda aj športových, tak aj samozrejme pracovných ako každý. Takže tiež nemôžem teraz povedať, že áno, nie. Chcel by som ostať pri futbale, nejakým spôsobom rozvíjať, či zo stránky trénerskej alebo možno nejakej funkcionárskej úlohy, to zatiaľ ešte neviem takto povedať, ale chcel by som určite pomáhať klubu aj naďalej, aj keď skončím s aktívnym hraním. No a poďme sa ale teraz už pozrieť, lebo teraz sme rozprávali, že kde sa asi Monarchs nachádzajú a keď to stiahneme na túto aktuálnu sezónu, tak sa nachádzame tesne pred koncom tej sezóny, ktorá ešte môže, ty si povedal, že je dôležité, aby dobre dopadla, aj si naznačil, že to nemusí byť rovno titul, i keď asi proti tomu by nikto nič nepovedal, ale že aby to bolo pozerateľné a aby sa tam vychovali tí mladí hráči. Monarchs, odkedy sa teda vrátili do tej českej ligy, trikrát skončili piatý, vždy im utieklo vlastne prvý počiarov, čo nepostúpili do play-off. Možno, Martin, ešte otázka na teba, že cítiš ten nejaký zrastajúci tlak, lebo aj keď sa rozprávame takto pravidelne pred sezónou, je, že Monarchs je tým, ktorý má vždy tie najvyššie ambície, vždy tie najvyššie méty a teraz, keby to nejakým spôsobom, že nevyšlo, tak znovu by sa to dalo na jednej strane povedať, že OK, učíme sa, na druhú stranu štvrtýkrát za sebou nevidie play-off, že či to tam aj nejak v tej kabine je cítiť, že to play-off by už naozaj bodlo a že by aj celému tomu týmu pomohlo. Áno, myslím si, že určite play-off by potešilo každého, však hráme preto, aby sme vyhrávali. Či je na nás vyvíjaný nejaký tlak, nemyslím si. Ako hráč ja nepociťujem
nejaký zvýšený tlak, alebo neviem, ako by som to správne povedal. Ja som perfekcionista v tom, že keď hrám, tak ja nevadí každý catch môjho hráča, každý yard, alebo proste každá jeho úspešná akcia a ja k tomu pristupujem tak, že ja chcem byť absolútne najlepší, aký môžem byť v každom jednom downe a v každom jednom zápase. Paradoxne, ja pochádzam akože z basketbalového prostredia a keď som bol ešte mladý hráč, tak som mal práve problém s tým, že som častokrát na mňa tá tréma tak vplývala, že mi ako zväzovala ruky a teraz aj vekom, keď hráme, tak práve tie najťažšie zápasy s tými najlepšími supermi si najviac užívam. A teda myslím si, že môžem povedať, že aj v minulej sezóne som mal najlepšie zápasy práve proti Znojmu alebo Nitre a jednoducho mňa to dokáže tak tá atmosféra vybičovať, že ešte k lepším výkonom. Čo sa týka ostatných hráčov, tak ja si myslím, že máme veľa nováčikov, ktorí proste sú absolútne vďační za to, že sa dostávajú na ihrisko. Možno tí starší hráči, čo už sú pri klube dlho, by chceli, zaslúžili si to playoff. Jednoducho teraz je situácia taká, aká je. Snažíme sa nechať na ihrisku maximum, nevychádza nám to. Tento rok boli 2 tesné prehry, jednobodové. My vieme o tom, že máme na to sa dostať do play-off, ale žiaľ, aj ten schedule nedoprial nám, boli tam tesné prehry, boli tam individuálne chyby, nás vlastne zápas so Znojmom nás stála strata lopty 7 yardov od našej vlastnej endzóny. S Nitrou ten zápas asi ešte je v živej pamäti, že bolo to veľmi otvorený zápas, kde mohol vyhrať hoci ktorý z tých dvoch tímov, takže ťažko povedať, ako potešilo by nás to určite, ale aj zase súhlasím aj s Lukášom, že dobojovať to nejakým spôsobom, aby to zostalo pozitívne a tak, jak som aj hovoril predtým v odpovedi, že myslím si, že je na čom stávať a máme úžasných nováčikov, ktorí sa teraz dostávajú k playtimeu a ja som z nich nadšený. Spomeniem Šimona, mojich spoluhráčov z obrany Šimona Kolcuna a Maxa Kopčuka, ktorí úžasne hrajú, Ruben druhoročiak na pozícii safety a nedá mi nespomenúť našich running back crew, čo sú chalani, ktorí sú pri klube rok a 2 roky, čiže nováčikovia hrajú fantasticky, čo ste mohli byť aj v Nitre. Takže mňa toto osobne tým, že už som v tej pozícii toho staršieho hráča, mňa to strašne baví sa na nich pozerať, ako rastú každým jedným downom. Úžasné. Dobre, ty si spomínal, dostanem sa hneď už aj k tomu zápasu, ktorý vás čaká. Opýtam sa možno ale ešte jednu vec, ktorú ma zaujíma, že ktorý tým, proti ktorému keď hráš, ty si spomínal, že sa najviac vieš hecovať proti tým najlepším wide receiverom, ktorý z tých hráčov sa ti tak najhoršie bráni? Ktorý ten tým ho má jednak akože výbornú tú offense, ale keď sa pozrieme priamo na tých wide receiverov a už v tej českej lige tých wide receiverov je fakt dosť a dobrých, hej? Ktorý je taký najťažšie pre teba brániteľný? Ešte poviem, že celkom ťažko sa mi nejako pristupovalo k zápasu s Vysočinou, lebo vedeli sme, že veľká hrozba je práve quarterback Dundáček, potom ako sa teda vrátil do zostavy. A nevedeli sme presne si definovať, kto bude jeho jednotka receiver. Takže bolo to celkom náročné v tom, že takmer každý play alebo každý drive som mal iného hráča pred sebou a tam vlastne v tom nešťastnom zápase v Výhlave sme v podstate tam sme dostali, myslím, že po touchdowne každý, že behom aj pasom tam boli, myslím, že cez každého hráča išiel obrany, išiel nejaký ten touchdown, takže to bolo také náročné. Veľmi akorát alebo dobre mi vychádzali zápasy minulý rok proti Rytierom, či už Znojmu alebo Nitre. A musím teda povedať, že tento rok gratulujem aj Máriovi Bírovi, že mu vyšiel ten zápas, aj keď štatisticky iba 28 yardov sme mu pustili, ale práve cez mňa šiel ten rozhodujúci touchdown, takže to ma teda nepotešilo rozhodne, ale dopadlo to tak, ako to dopadlo, bola to dobre nadizajnovaná hra a bolo to teda ťažké, aj dlho som to tak niesol, že nešťastne, ale tak potom prišiel ďalší zápas a bol tam nejaký ten fumble, takže to bolo fajn. A takže v tomto by som povedal tak, že keď mi Marian dá nejaký matchup, tak ja poberiem, je mi úplne jedno, ja sa na to teším, proste keď mi dá Jacoba Kerina, tak si poviem, že to je obrovská výzva, keď mi dá Maja Bíra, tak si poviem, že opäť ďalšia super výzva, takže ja tomu pristupujem takto.
No, hneď v tom najbližšom zápase je možné, že práve budeš brániť Jacoba Kerina. Čaká vás Znojmo Knights, Zached Nike, ďalšia skladačka, Mhm. ktorá bude veľmi ťažko brániteľná. Čo sú tie veci, ktoré podľa teba v tomto zápase rozhodnú? Uh, Jasné, tak my proti Znojmu, oni sú veľmi komplexne poskladaný tím, majú úžasného quarterbacka Hrinkiva, ktorý je vlastne vynikajúci na nohách, takže veľmi podstatné bude držať coverage v podstate v každom momente, keď bude on pri lopte, dokáže prihrať z hociakého nezmyslu, takže o tom som sa aj presvedčil presne v minulej sezóne, takže pokrývať receiverov, importovaných receiverov, ako je Kerin a Zachary Denike, čiže toto bude určite kľúčové, že dostať ich alebo limitovať im yardy a taktiež vynikajúcu ranovú hru v podobe Stanislava Benca, ktorý sa vie odtrhnúť a nabehať bez problémov 100 yardov, takže vlastne defenzívna line sa pripravuje na vynikajúcu hru ako Hrinkiva, tak aj tohto running backa. A možno by som ešte spomenul aj, že ak teda zápas bude priaznivo sa pre nás vyvíjať, tak očakávame aj presne, že sa zapojí možno do útoku ako tight end aj tímov, takže aj na toto budeme, verím, že pripravení. Takže toto sú také najkľúčovejšie body pre nás, na ktoré si musíme dať pozor. Ten zápas nebude mať len športovú stránku, bude sa odohrávať v znamení podpory Denisa Miezgu, vášneho hráča, ktorý niekoľko zápasov dozadu utrpel naozaj strašidelné zranenie aj s následujúcimi komplikáciami. Tak Lukáš, možno vedel by si trošku bližšie o tom povedať? No, v zápase s Vysočinou v Výhlave sa v podstate udialo toto zranenie. Bol to úplný totálny nezmysel, akože preto to ja moc nemám rád a kick-offy a kick-off return, lebo tam ľudia lietajú jak šialení. Bohužiaľ, toto sú tie veci, ktoré sa stávajú. Bolo to ale tak strašné zranenie, ktoré v podstate chalanov totálne popoložilo. Tam niektorí chalani dokonca aj plakali. Proste bolo to jedno z takých tých emotívnejších a ťažších zranení, ktoré sa moc často nestávajú, pretože ono tu a tam nejaké koleno, ale toto bolo fakt, myslím si, že to bola až otvorená zlomenina, čiže a totálny masakér. A tým, že Denis je fakt chalanisko, ktorý začal už minulý rok, ten sa úplne zamiloval do amerického futbalu. Takých Denisov, keby sme mali 20-30, tak Monarchs je v zlatej ére. To je presne to, taký ten mladý, čo má čas, čo chce a proste maka na sebe. A to sú také veci, že nás to tak hlboko zasiahlo, že sme jednoducho povedali, že musíme počkať, kým Denisa v podstate prevezol, lebo on mal 2 alebo 3-4 operácie. Čiže on bol asi 2 týždne alebo 3 týždne v Výhlave, potom ho prenesli na Kramáre, kde bolo ešte znova nejaké 2 týždne niečo s nervami. Paradoxne som ale videl fotku a on nemá dlahu. Čiže on normálne chodí, len má proste vymenenú pišťalu zákovovú a jednoducho teraz začína sa dávať naspäť dokopy. Fakt boli za ním chalani a ľudia písali, aj chalani z Vysočiny, aj proste z Čiech, čiže bolo to úplne úžasné a ja keď som videl, jak to číslo neustále stúpa, lebo vytvorili sme v podstate zbierku, tak ja som mal zimomriavky a fakt som bol veľmi potešený, že celá tá malá komunita amerického futbalu na Slovensku aj v Čechách, lebo posielali chalani aj z Čiech, že sa dala dokopy pre tohto mladého chalana a ja verím, že mu to pomôže proste na ceste vrátiť sa späť, pretože nie je to úplne nemožné. Myslím si, že Láďa Jenšík mal podobné zranenie, myslím si, že v Adler, keď hral v Berlíne a za rok bol späť, ale aj tak vypadnúť na pol roka na rok je proste masakér a toto sme chceli tak, aby vedel, že tá komunita za ním stojí a že sme tu pre neho a spravíme všetko preto tak, aby sme mu dokázali sa vrátiť naspäť do života a taktiež do športu, lebo to je podstatná vec.
Čiže ešte raz by som sa chcel touto cestou všetkým poďakovať v komunite a zároveň tento zápas sme venovali Denisovi s tým, že sme ešte nechali vyrobiť také označiky, ktoré nejakým dobrovoľným vstupným alebo dobrovoľným príspevkom budú môcť ľudia prispieť a aspoň tak mu ukázať. Bude mať cointos, čiže ako čestný host, a verím, že aspoň takouto formou sa dokáže dostať znova späť na ihrisko v tomto roku a verím, že to zanechá v ňom dobrý pocit a bude šíriť meno amerického futbalu ďalej medzi ľudí. Tak a ja to aj pre našich divákov, ako sme hovorili, to ťažké zranenie, tá rekonvalescencia je veľmi náročná a sú tam nejaké komplikácie, aj ktoré teda vyžadujú aj nejaké financie na to, aby tá rekonvalescencia bola úspešná. Takže aj v popise tejto epizódy, ak by ste náhodou chceli prispieť, tak je možnosť, ako pomôcť mladému chalanovi, nádejnému športovcovi, aby sa vrátil späť na ihrisko, tak vopred ďakujeme každému z vás, ktorý nejakým spôsobom pomôže. A to je zároveň už aj záver nášho rozhovoru. Ja len musím pripomenúť ten dátum a čas, kedy máte možnosť toto všetko, čo Lukáš povedal, zažiť a vidieť. A nie len to, lebo už tradične Bratislava Monarchs má pripravený sprievodný program tombola. Je to naozaj pestré, naozaj bohaté a máte možnosť teda zavítať na ich domáci zápas, ktorý sa odohrá 1.6. na Deň detí o 15. štadión Mladá garda, kde toto všetko budete mať možnosť uvidieť a hlavne, a to je asi to najdôležitejšie, budete mať možnosť vidieť fantastický americký futbal v podaní bratislavských Monarchs a Znojmo Knights, tak netreba váhať a treba tam určite prísť. Páni, veľmi pekne ďakujem, že ste si našli na náš čas a budeme držať palce, aby ten zápas dopadol tak, ako si predstavujete. Ďakujem aj ja za poskytnutý priestor a dúfam, že uvidíme čo najviac divákov teda na tom zápase. Budeme sa tešiť. Ďakujeme. Ďakujeme. No a v tejto záverečnej časti si povieme o zápasoch, ktoré nás čakajú tento najbližší víkend. Sú to 3 zápasy, všetky sa budú hrať v nedeľu 1.6. na Deň detí a vždy tak hoďku po sebe budú začínať. O 14.00 Nitra s Přerovom, o 15.00 Bratislava so Znojmom, o 16.00 Vysočina s Plzňou, takže ten prvý bude zápas medzi Nitrou a Přerovom, ktorý sa netradične kvôli majstrovstvám Európy vo futbale do 21 rokov nebude hrať v Nitre, ale bude sa hrať na štadióne v Topolčanoch, odkiaľ pochádza viacero hráčov Nitra Knights, ktorí tam začínali kedysi v pomerne silnom klube Topolčany Kings, ktorý dnes už neexistuje. Peťo, daj nám rýchle preview za teba tohto zápasu. No, tento zápas podľa mňa sa bude trošku ponášať na ten zápas, ktorý sme mali možnosť vidieť v Přerove. Přerov znovu ukázal, že tá jeho defenzíva je veľmi silná. Ostravu dokázala udržať na 3 bodoch. A čo sa ale znovu ukázalo, je to, že Přerov má problém s premieňaním ich snahy na body, čo sa znovu tiež ukázalo. Mali sme možnosť vidieť 1 touchdown, 1 field goal a to možno vie stačiť na tie týmy, ktoré aktuálne sa buď trápia s nejakými zraneniami, alebo sú, a teraz si poviem úplne na rovinu, trošku výkonnostne s odstupom od tých prvých. Aktuálne Nitra je absolútne prvá v tej tabulke a tým, že má teraz aj tak silne vybalansovaný útok po zemi aj vzduchom, videli sme Tyron Clark, aktuálne najlepší running back v lige s výrazným odskokom od ostatných, čo sa týka počtu nabehaných yardov. Mario Biro, super forma, Lubo Paprčka, veľmi dobrá forma, takže ja si myslím, že i keď Přerov tam to bude znovu hrať na veľmi tvrdú defense, práve tá ich neschopnosť premeniť tú snahu na body bude to, čo tento zápas rozhodne a no totiž oni potrebujú skorovať podľa mňa aspoň 20 bodov a to sa im podarilo naposledy v prvom kole, kedy po predĺžení skorovali tých 20, ale ich priemer sa stále pohybuje okolo 7-8 bodov na zápas, čo proti týmu, ktorý ašpiruje na obhajobu titulu, určite nebude stačiť. Za mě taky Nitra teda.
No. No, asi trikrát. Hej, no myslím si ale, že o mnoho viac vyrovnaný zápas uvidíme v Bratislave, ktorý začne tiež v ten istý deň, ale o hodinu neskôr. My už sme o ňom trochu rozprávali v rámci rozhovoru, ktorý ste mali možnosť si teraz vypočuť pred chvíľočkou, a to je zápas medzi Bratislava Monarchs a Znojmo Knights. A tam tých kľúčových faktorov môže byť viacero. Vlado, podľa teba, ktoré sú tie najdôležitejšie? Ja si myslím, že to bude o tom, ako si oba tie týmy poradia so zraneniami, pretože mali sme možnosť počuť to v rozhovore s Monarchs, mali sme možnosť vidieť to minulý týždeň naživo v Znojme. Oba tie týmy sú preriedené trošičku v zostave a mám pocit, že najmä v defenzíve. Takže jedna vec, ktorej sa môžeme dočkať, je, že v tom zápase padne pomerne veľa bodov. Ten zápas je extrémne dôležitý hlavne pre Monarchs, lebo naozaj je to o tom, že chytajú sa toho stebla, potrebujú to véčko z toho zápasu, aby zostali v hre o playoff. Maličká výhoda okrem domáceho ihriska pre nich je to, že, ako sme spomínali, mali bye pred týmto zápasom, zatiaľ čo Znojmo naopak malo veľmi ťažký zápas proti Nitre, kde, ako som už hovoril, aj nejaký menší šrám, napríklad ich úplne kľúčový hráč defenzívy Michael Ufil utrpel, aj keď myslím si, že vzhľadom na to, že sa vrátil už do toho samotného zápasu, kde to nejaké zranenie na ruke utrpel, zrejme niečo na štýl nejakého vyklbeného palca, niečo na ten spôsob alebo prsta, tak si myslím, že bude hrať v tom zápase, ale naozaj je to o tom, ako tie týmy dokážu zalepiť tie diery v obrane a udržať na úzde útok súpera. Čiže myslím si, že sa dočkame veľa bodov. Keď to zoberiem naozaj z tej pozície, akej sú tie týmy, kde naozaj Bratislava potrebuje naozaj to víťazstvo a je to pre nich v podstate už prvý playoff zápas, hej, že všetko alebo nič. Zatiaľ čo Znojmo je naozaj už v tomto momente v tej situácii, že na to prvé miesto v tabulke to zrejme nevíde. Je to už o tom, že viac menej začína mať istú tú nejakú semifinálovú dvojičku, aj to, že pravdepodobne ako pocestuje na ihrisko súpera, čiže možno sú v takej situácii, že väčší zmysel pre nich dáva nejakých hráčov, kde je to na hrane, že či by mali hrať, nemali hrať, radšej doliečiť a sústrediť sa na ten koniec sezóny. Tak z tohto pohľadu by som možno trošičku viac sa prikláňal aj k Bratislave, aj preto, že možno súhlasím s tým, čo nám v tom rozhovore chalani povedali, že tá ich výkonnosť počas sezóny má skôr stúpajúcu tendenciu. A keďže úplne na začiatku sezóny prehrali so Znojmom len obod aj to na ich ihrisku, tak pre mňa takým ale akože úplne že drobnučkým, hej, akože proste 52-48% favoritom v tom zápase bude Bratislava. Vidí to niekto z vás inak? Ja sa musím priznať, že ja to vidím trošku inak. Ja sa viacej prikláňam na stranu Znojma. Podľa mňa to, čo tam bude, nehovorím, že jediné rozhodujúce, ale veľmi zaváži, je hra special tímov. Keď som sa pozrel na tom, ako aktuálne hrá special team Monarchs a special team Znojma, tak ten zo Znojma je výrazne lepší. Jednak sa im podarilo premeniť nejaké field goally. Bratislava z jedného pokusu field goal nepridala. A ako sme mali možnosť vidieť aj v tom poslednom domácom zápase Bratislavy, boli tam až 3 nepremenené PAT, celkové aj v tejto štatistike Bratislava sa pohybuje na spodných tých priečkách, ale možno čo je ešte viacej tak výrazné, keď sa pozrieme na kick returny a punt returny, tak Znojmo pri kick returnoch viac ako 11 yardov v priemere vie tú loptu vrátiť. Pri punt reterne je to ešte výraznejšie. Tam je to okolo 13 yardov. A to je vlastne jeden first down, dá sa povedať v úvodzokách, že zadarmo. Kratšie ihrisko, a ľahšie skorovateľné body. A v takto veľmi vyrovnanom zápase, kde ešte môžeme znovu spomenúť aj to, že ofenzívny koordinátor je bývalý Znojma, je bývalý head coach Bratislava Monarchs. Čiže naozaj ten zápas bude veľmi vyrovnaný a tak budú rozhodovať detaily. Ja si práve myslím, že tieto special týmy môžu mierne prevážiť tú misku váh v prospech hráčov zo Znojma. Já si právě teď úplně nejsem, takhle, taky jsem trošku nerozhodný ohledně tohoto zápasu.
rozhodně budou rozhodovat special týmy, kort ty kick-off returny či punt returny, ale bude to, za mě by to mělo být jako vyrovnaný. Jestli se teda bude dít, co se bude dít, že z Nojmu přijede plásnu v okleštěné sestavě, že si prostě nechají dolečit, tak tam už si myslím, že bude větší pravděpodobnost na straně Bratislavy. A stejně Bratislava, i kdyby z Nojmu přijelo v plné síle, nebo dejme tomu v plné síle, tak oni stejně budou muset vyhrát. Pokud chtějí pomýšlet na playoff, tak prostě ten zápas musí vyhrát. Ať chtějí nebo ne. Uh, Tadyhle prostě fakt si, já si tím nejsem tím zápasem to je asi největší oříšek pro mě se rozhodnou, jestli Znojmo nebo Bratislava. Já jsem tam teda jako hodně na vážkách, ale typnu si Znojmo. Ja, Ale čo o sa týka kousíček. special tímov, ako tu je jedna rada pre kohokoľvek, kto hrá oproti Znojmu, hej? Na kickofe prekopnite ihrisko. Na pante to kopnite tak, aby tá lopta padla 1 yard vedľa ihriska. Hej, proste od tej dvojice Jacob Kerin, Zach the Nike nechcete jeden jediný return. Myslím, že Nitra za celý zápas urobila akože raz tú chybičku, že im dala jeden taký akože úplne čistý return a skončilo to tým, že ten drive začínal niekde na polke a skončil touchdownom. Hej? Čiže naozaj toto je niečo. Jednak majú fantasticky nacvičené tie returnové special týmy a dvak majú tam dvoch perfektných returnerov. Takže ty, akože ak to chceš kopnúť do ihriska, tak nemáš šancu to držať akože od toho lepšieho, lebo proste je to, čo? Obidvaja sú Tam si nevybereš. Tiger alebo žralok, hej? Tam si nevybereš. Takže když to kopneš do hřiště, tak v tu chvíli si nevybereš. Buď Tak. ti to dá jeden nebo druhý. No a zostal nám ešte jeden zápas, ten, ktorý sa bude hrať posledný o 16. hodine a pevne verím, že tam tá naša typovačka bude veľmi jednoduchá a veľmi sa zhodneme všetci na tom istom. A je to zápas, ktorý sa bude hrať v Jihlave na štadióne na Stoupách, kde domáci Vysočina Gladiators privítajú Patriotov z Plzne, takže Petře, to je tvoja parketa. Ako vidíš ten zápas? Tak rozhodně tady asi není o čem mluvit. Jede se na hřiště, Patrioti jedou na hřiště prostě očekávanýho favorita, asi nejlepší, asi aktuálně nejlepšího klubu v České republice. No, České lige. České lige. Ešte tam PBP a Lions. A jako, tak no, jako, také dobře, České ligy, dobře. PBP, ale ty si hrajou svoji ligu, Lioni si hrajou svoji ligu, jako, tak tam už je to takový, jako, takový na vážkách, ale určitě v nejlepší klub aktuálně v České lize. Kort pod taktovkou Honzy Dundáčka, to už je tady řečeno několikrát, že ten chlap je neuvěřitelný, co jako v 39 letech dokáže. Otázka bude jenom jedna. Kdy sleze ze hřiště? To je jediná otázka, podle mě, která jako bude zajímat všechny posluchače nebo všechny lidi, kdy Honza Dundáček vlastně sleze z toho hřiště a nechá dohrát Jakuba Maláta. Já budu teda trošku pro Plzeň optimistický, já říkám ve třetí čtvrtině. Napíšte nám do komentu, v ktorej minúte podľa vás Honza Dundáček zleze z ihriska a ak to niekto tráfi, tak vám prezradíme, že čo musel Petr urobiť kvôli tej prehranej stávke. Ano. Možná dostanete někde i jako zákulisní foto. Ne, ale myslím si, že jako do třetí čtvrtiny Honza Dundáček, do třetí by možná ještě mohl nastoupit, záleží, jaký bude stav. Vemte si, že ten kádr je prakticky neuvěřitelný. Plzeň má sice bajvík k dobru, takže doléčili ty své zranění, drobnůstky, takže prostě to je, jako, je to týden, který oni vlastně čekali nebo chtěli, takže jako fakt už si spíš jenom jako oddychli. Spíš si myslím, že se soustředí na poslední dva zápasy, kde můžou ještě zahrát takovou menší roli v tom klíči postupu Bratislava, Ostrava, kdy tamhle tyhle ty dva koně se budou prostě ještě patlat o to playoff. Takže uvidíme, že oni možná budou chtít jako té Ostravě jako znepříjemnit, ale to je zase otázka na příští týden. Ale tady asi není fakt o čem řešit, no, jako prostě jasně Vysočina, jako tam není o čem. Plzeň může jenom překvapit. A uvidíme, co se stane, jako. Môj tip na Honzu je polčas. Peťo, ty to vidíš ako? Poločas? Ja si myslím, že už v druhej štvrtine bude Jakub Malát.
Už v druhé čtvrtině? Okay. Já jsem optimista, doufám, že Plzeň se teda trošku poučila z prvního zápasu, takže to pro ní jako nebude, ale co jsem se ještě předtím, když jsem se bavil s klukama, když jsem byl na zápase Patriots Vysočina, tak jsem se bavil s klukama z Vysočiny a oni říkali, že tež jako ta plzeňská defenzíva je jako, že bolí, že hrozně bolí. Že to je taky jako nepříjemný soupeř, kam musíte jako hodně silou jako je zatlačit, ale skončilo to tolik, kolik to skončilo. Uvidíme teď, no. Uvidíme, jak si Patrick Weiner se svým útokem a se svými receiverama dokáže poradit na hřišti asi fakt nejlepšího hráče nejlepšího hráče v České republice obecně a nejlepším týmem České ligy, no. No tak dúfame, že vás nebolelo počúvať našu dnešnú reláciu. Ak to tak nebolo, tak nám dajte nejaký ten lajčík. Ak ste ešte tak nespravili, tak kanálu NFL.cz dajte follow, lebo neprídete o novinky o najlepšej lige NFL na svete, kde teda fakt štart sa nám blíži mílovými krokmi. Už je to jenom 100 dní. Tak, dneska jsem koukal, je to 100 dní do kickoffu v NFL. Od dňa, kedy nahrávame, zajtra, čo bohužiaľ, keď táto epizóda bude vonku, alebo teda Spíš možno pátek. práve v ten deň, kedy ide táto epizóda von, sa začínajú predávať lístky na londýnske zápasy, takže fakt NFL je tu. Máme pekné videá aj o týme PBP, ak ste niekto fanúšikmi tohto týmu pôsobiacom v Rakúskej lige, takže rozhodne followujte náš kanál, nech vám nič neujde. No a o týždeň tu budeme znova s dávkou informácií o českej Snapbacks lige, tak sa tešíme, že sa o ten týždeň uvidíme. Ahojte. Ahoj, mějte se.